Tieto otázky ti pomôžu ušetriť tisíce eur. Na toto sa vždy spýtaj pri obhliadke staršieho domu. Kedy a z čoho bol dom postavený? Bola robená už nejaká rekonštrukcia? V akom stave je strecha? Je pôvodná alebo bolo niečo vymenené? Nezateká? Má dom nejaké praskliny na stenách či na stropoch? Alebo problém s vlhkosťou a plesňou? Okná sú pôvodné alebo vymenené? Drevené, plastové, hliníkové? Elektroinštalácia bola robená alebo je stále v pôvodnom stave? Aký je zdroj kúrenia? Boli menené rozvody, kotol, radiátory? Je dom napojený na vodovod a kanalizáciu alebo na studňu a žumpu? A čo ostatné siete? Elektrika a plyn? Boli odpojené alebo svieti? Je elektrika vedená stále vzduchom alebo už bola urobená nová prípojka? Komín je v pôvodnom stave? Je dom aktuálne obývaný a vykurovaný? Alebo sa v ňom už dlho nebýva a nekúri? Ako dlho? Aké sú mesačné náklady? Mnoho ďalších otázok, ktoré vám pomôžu zistiť, čo vás čaká pri rekonštrukcii. Samostatnou kapitolou je právny stav domu a prípadných vedľajších stavieb. Na toto tiež netreba zabúdať. Tieto otázky ti pomôžu ušetriť tisíce eur. Nie každý vie, čo sa pýtať a čo sledovať. Ja toto všetko preverujem za svojich klientov v spolupráci s odborníkmi. Preto ak potrebuješ pomoc s kúpou alebo predajom domu, ozvi sa. Budem sa tešiť na spoluprácu.